Oravská polhora leží medzi dvoma velikánmi Oravských Beskýd, vrchmi Babou horou a Pilskom. Je najsevernejšou obcou Slovenska. Vďaka vysokej koncentrácii prírodných, technických a kultúrnych zaujímavostí patrí Oravská polhora k obciam s veľkým potenciálom pre rozvoj cestovného ruchu. Najväčšou turistickou atrakciou nielen Oravskej polhory, ale aj celého regiónu je najvyšší vrch Oravských Beskýd, Babia hora s nadmorskou výškou 1725 metrov nad morom. Rozsiahle lesné porasty tu ukrývajú množstvo vzácnej fauny a flóry. Vrchol Babej hory je zas miestom stretávania sa slovenských a poľských turistov, ktorí si chcú vychutnať neopakovateľné výhľady na blízku i vzdialenú krajinu. Na úpetí Babej hory sa nachádza niekoľko prírodných pozoruhodností, medzi ktoré určite patrí prameň liečivej jódo-brómovej vody s vysokým obsahom soli, vďaka čomu dostala táto oblasť aj názov Slaná voda. Nedaleké rašelinisko návštevníkovi umožní aspoň na chvíľu nazrieť do tajuplného sveta vresovísk, plného vzácnych živočíchov a rastlín. Prítomnosť vzácnej liečivej vody podnietila v 19. storočí ku vzniku rozsiahleho komplexu kúpeľov, ktoré však boli neskôr zničené. Vrch Modralová, nachádzajúci sa v katastri obce, je najsevernejším miestom Slovenska a zároveň vyhľadávaným miestom mnohých turistov prichádzajúcich do Oravskej polhory. Príroda pod Babou horou učarovala viacerým významným osobnostiam kultúrneho i spoločenského života, medzi ktorých patril aj významný slovenský básnik Pavol Orsák Hviezdoslav. Tu v hájovni na podvrší napísal svoje najväčšie dielo Hájnikova žena. Dnes je tu zriadené múzeum, ktoré je venované práve tomuto slovenskému velikánovi. Rozsiahle lesy Babej hory od nepamäti poskytovali zdroj obživy i oddychu nielen pre tunajších obyvateľov, ale aj pre návštevníkov, turistov. Dedinou preteká rieka Polhoranka, ktorá v minulosti slúžila tiež k preprave dreva, na čo sa využívali tzv. Tajchy. V Oravskej polhore boli dva, a to Vyšný a Nižný. Dnes je Nižný tajch upravený na protipožiarnu vodnú nádrž, ktorá je zároveň ideálnym miestom pre oddych v pokojnom a tichom prostredí. Priamo v centre obce sa nachádza historická kamenná kaplnka s dominantným prícestným krížom z roku 1874. Hneď nad ňou sa vypína nový moderný kostol, ktorý je zasvetený božskému srdcu Ježišovmu. V roku 2011 bola za účasti popredných slovenských i poľských cirkevných hodnostárov posvetená socha Jána Pavla II. Ako pamiatka na jeho niekoľkonásobný výstup na vrchol Babej hory, kde je tiež umiestnený pomník viažúci sa k tejto veľkej osobnosti. Oravská polhora je známa aj svojou unikátnou kultúrou spätou s hrou na gajdy. Každoročne sa tu organizuje medzinárodný festival a súťaž gajdošov, ktorí prichádzajú z celej Európy. Okrem toho obec žije bohatým kultúrnym životom po celý rok. V zimnom období vyznávači zimných športov s obľubou využívajú svahy tunajšieho lyžiarskeho strediska Polhorský Hrádok. V lete zas obec láka bohatou sieťou lesných ciest, vhodných pre rozvoj cykloturistiky. Oravskú polhoru sa určite oplatí navštíviť.